Záver školského roka je obdobím, v ktorom Základná umelecká škola každoročne organizuje výstavy a koncertné podujatia. 26. mája pripravila v koncertnej sieni absolventskú rozlúčku žiakov, končiacich štúdium v hudobnom odbore. Takmer hodinovom programe predviedli svoj talent 9 absolventi hudobného odboru z tried učiteliek Márie Jankovej, Veroniky Kopečkovej, Františka Plhala, Máriusa Vlka a Petra Kovárika. Koncertnému podujatiu dominoval ako hudobný nástroj klavír. V skladbách starých majstrov rozoznel sálu 6-krát. V závere koncertu sa prítomným prihovoril riaditeľ Základnej umeleckej školy Peter Kovárik. Žiakom poblahoprial k úspešnému ukončeniu štúdia, učiteľom za ich profesionálnu prácu a individuálny prístup a rodičom za podporu v niekoľkoročnej domácej príprave svojich detí. Živý kvet a knižný dar, ktorý absolventom odovzdal, bol symbolickým vyjadrením vďaky pri príležitosti ukončenia ich štúdia.